Maťko. Pravá strana, výkop. Z prvej prikop. Tik, tak, bara. Bum! Aby si mal dneska obe strany vankuša studené, teda teplé, sorry. Jau. Vidno, že som starý cabušť. Dobre, nelazem, stačí. Už cítim tú písovú taštičku. 2 rady a potleskame. By som si to mal šetriť do zápasu. Ten modrý mobil 3006 a daj tam 2010 album od Pitbulla. International. Teraz ho strašne vymiešam. Chyťu. Poď Andy, sem. A lepšiu Andy. Aj, do páže. Zatiaľ jak invalidi hráme. No, dá sa na to pozerať. 2.10, hej baby, tam daj. Čo máš čelenku, jak takú onu gumu odtredie? Ukáž to? Mi to padajú. Ale vinkle má statočné. Trip track barbu. Jošiši Mariši. Kurník šopa antilopa. Teraz pás jak delo, dostajem a prepalím bránu. Tak 90% času.